Mužov, ktorí na internete vyhľadávajú mladé dievčatá, sú na Slovensku stovky. Aj my sme ich pristihli viacero. Čo ste chceli ako 11-ročná dievčatá? Neviem, chcel som mať niekoho, kto je úprimný a otvorený. Poslali ste mladému 11-ročnému dievčaťu na hypenis. Je to v poriadku podľa vás? Nie. Cíl? 11-ročnou som nechcel mať. Pýtali ste si včera večer od 11-ročného dievčaťa fotky? Veľa, chytím a rozbijem vám tie kamery. Nerozbijala by som vôbec nič. Pred 5 minútami ste ešte 12-ročnej dievčine písali, že či vás môže orálne uspokojiť tuto, že prídete na bicykli. Dobre, áno. Tieto prípady už rieši polícia. Bez väčších problémov sme pred pár dňami našli ďalšieho muža, ktorý písal na náš profil 12-ročnej. Ahoj, chceš si zarobiť? Čo? Nechápem. Či si chceš zarobiť peniaze? Mám 12. A to ti v tom bráni? Aj napriek viacerým upozorneniam, že ide len o 12-ročné dievča, pokračoval. Ty mi niečo urobíš a ja ti dám za to peniaze. Čo? Sex nechcem. Ja som také nerobila. Neviem, čo to ani je. Veď to je to najľahšie, čo môže byť. Do pár dní si dohodol stretnutie. Poslal svoje fotografie a telefónne číslo. Píše Speedy. Hovoril, že už vyrazil. A za chvíľku by mal prísť na stretnutie s 12-ročnou slečnou. Tak uvidíme. Už ide. Podľa našich informácií ide o 29-ročného muža, ktorý tvrdí, že pracuje v stavebníctve. Vidíš ma? Čaká nás na lavičke. Prosím? Haló, kde si? Ja som... Ako je ovádra, tá žltá budova. Čo máš na sebe? Modré bočasky, tváre, teplasky a mikinu, sivu. Dobre, sivu, idem. A potom chceš ísť preč, hej? Odtiaľ. No, veď tak príde si ma prostávam. A čo mám robiť? Nič, iba sadnúť do auta. Zvyšok ti ukážem. Každý ide svojou cestou. My s ním telefonovali, aby sme si boli 100% istí, že ide o toho muža. Čaká nás tu, tak uvidíme, čo povie na to, že si dohodol stretnutie s 12-ročným dievčaťom. Zoli, dobrý deň. S 12-ročným dievčaťom sa tu máte stretnúť. No máte, teraz sme si volali. To vám príde normálne sa stretnúť s 12-ročným dievčaťom? Prečo utekať teraz? Čo ste od nej chceli? 50 eur dávate deťom? Ale kde? No, 50 eur ti dám, do ruky. A prečo mi chceš dať 50 eur? Len preto, že sa stretneme? Podsmulkáš, boskávanie a tak. Prečo utekáte teraz predo mňou? Lebo ma chcete chlapiť, ja prečo. No ale veď mi poďte povedať, si dohodli stretnutie s 12-ročným dieťaťom. Víte, že to je trestné? Dal sa na útek, obehol jazero a po chvíli sa chcel vrátiť k autu a opäť utiecť. Pozrite sa, čo nám povedal. 50 eur ste ponúkali. Počúvajte ma sem. Ja som síce mal byť na stretnutie, ale nevybavoval som to ja. Vybavoval to jeden známy, ktorému som ja dal za toto 30 eur. A povedal mi, že do kičine mám dať 50 eur. Lenže ja som nevedel, o čo sa jedná a koľko mám mať niekto rokov. Ja mám 12, nevadí ti to? Nevadí mi to naozaj, som rád, že si ešte nikoho nemala. Čiže vy hovoríte čo, že váš známy vám vybavil stretnutie s nejakou slečnou? Niečo ako spracifikovateľ známy, ako známy, no. Ktorá mala mať koľko rokov? Ktorá mala mať normálne na 18 rokov. Kebyže viem, že o čo ide, tak sa nikam neprídem určite. A vy ste prišli teda na stretnutie a ste si mysleli, že to bude 18-ročná slečna? Áno, viac. A nie 12-ročná? Moja požiadavka bola viac. To by bol problém asi, keby som to povedala, že? Veru bol, aj ty by si mala zle. Ako zle? To nemôžeš, viem do 15 asi. Ani ja nič nepoviem, ani ty. Tento mu všetko popieral, tvrdil, že profil na sociálnej sieti ani nemá. My sme však videli, ako s nami komunikoval. Máte profil na že Speedy? Nie. Ja na nie som vôbec. Tam sa dá zistiť inak IP adresa z toho počítača, či ste to boli vy, či nie. Nech sa páči. Ja mám natočené inak, Zolo, ako ste si písali z mobilu a tie správy pípali mne. Správy? Aké správy? Na p***ci. Že už som tu, mám oblečené toto, teraz tu kráčam. Ja vám viem ukázať, s kým som si písal. Ano? Ukážte. No určite nie do kamery. A prečo vám to potom ten známy urobil, že vám išiel dohodnúť stretnutie s 12-ročnou? To sa musíte spýtať jeho. Dovidenia.
Každopádne všetky informácie poskytneme polícii, ktorá by už mala preveriť, čo je na tomto príbehu pravda. Odbor počítačovej kriminality uvedený Nick preveruje, ako aj jeho aktivity na sociálnych sieťach, no vzhľadom na preverovanie prípadu bližšie informácie nemôžeme poskytnúť. Po našej konfrontácii bol tento profil zrušený. Celý prípad budeme aj naďalej sledovať.